Viete, aký je rozdiel medzi terapeutom, psychiatrom, koučom a psychologom? Ani ja som to dlho nevedela. Okrem toho si dnes povieme niečo viac o terapii. Prečo je omyl považovať terapiu za nástroj len pre slabých alebo pre ľudí na dne? A pozrieme sa aj na to, ako terapia v skutočnosti funguje. Čo je a čo nie je terapia, ako prebieha, kedy a prečo ju možno vyhľadať, rozdiely medzi profesiami v oblasti psychiky a ako si vybrať terapeuta. Tak sa poďme na to pozrieť. Ak sa pozrieme na tieto 4 profesie, sú si vzájomne určitým spôsobom tým, že sa všetky 4 zaoberajú psychikou človeka podobné, hoci sú veľmi rozdielne. Keď sa bavíme o psychológoch, sú to ľudia, ktorí študujú psychológiu na vysokej škole, častokrát robia diagnostiku, určité poradenstvo a môžu robiť psychoterapiu, ak majú výcvik. Sú to ľudia, ktorí nepredpisujú žiadne lieky. Terapeut nemusí mať psychologické vzdelanie. Už na Slovensku musí mať vysokoškolské vzdelanie, väčšinou humanitárneho zamerania, nemusí to byť vždy psychológia. No okrem toho neskôr po vysokej škole si rovnako spraví aj terapeutický výcvik. Nie v každej krajine to takto funguje. Sú európske krajiny, v ktorých to funguje podobne ako na Slovensku, no sú aj také, v ktorých je systém o niečo iný. Tam, kde ja robím svoju prax, možno študovať terapiu cez vysokú školu, spoločne s psychológiou, oddelenie, alebo je možné si urobiť volá diploma, že terapia samotná je o terapeutickom vzťahu. Terapiu by nemal študovať človek, ktorý nemá určité životné skúsenosti za sebou. Ak napríklad tu idete študovať terapiu, tak na interviu sa vás spýtajú na vaše skúsenosti z predošlého života. Nie je to niečo, čo ľudia idú študovať hneď po strednej škole. Terapeut pomáha spracovať emócie, traumy, vzťahy a nediagnostikuje, terapeut nepredpisuje žiadne lieky, nerobí žiadnu medicínu. Psychiater vychádza z lekárskej fakulty a zaoberá sa psychiatriou, diagnostikuje duševné poruchy, predpisuje lieky a môže a nemusí robiť terapiu. Zase to záleží od toho, či má psychoterapeutický výcvik. Psychiatri sa zvyčajne viac zaoberajú medikamentmi. Coach nemusí mať žiadne psychologické vzdelanie, môže však mal by mať kurz coachingu, aby vedel eticky pracovať so svojimi klientmi, pretože coach sa nezaoberá traumou, nelieči žiadne psychické poruchy a potrebuje vedieť, kedy je možno trauma prítomná, keď človek potrebuje navštíviť napríklad terapeuta. Coach pomáha dosahovať cieľ a osobný rozvoj. Väčšinou sa coach orientuje na budúcnosť, ako sa dostať do určitej žiadanej budúcnosti. Terapeut sa väčšinou zaoberá minulosťou, ktorá ovplyvňuje prítomnosť a z prítomnosti pomáha človeku tiež dostať sa do žiadanej budúcnosti. Existujú terapie, ktoré sa zaoberajú, sú viac hlbinné a celostné, častokrát aj trvajú dlhšie a zaoberajú sa aj minulosťou, no sú aj terapie, ktoré sa zaoberajú tiež len prítomnosťou a potom budúcnosťou. Sú to častokrát prístupy v terapii, ktoré sa zaoberajú myšlienkami, správaním, ako preprogramovať tieto myšlienky a správanie. Sú to kratšie terapie, väčšinou maximálne 3 mesiace, majú veľmi jasný cieľ, kam sa uberajú. Dokonca môžu byť aj veľmi krátke terapie, len v rámci 6 sedení. Je terapia, ktorá má veľmi jasný cieľ. V určitých krokoch sa klient snaží dostať k tomuto cieľu, alebo čo sú prvé kroky, ako sa tam dostať. Je to povrchnejšia terapia, je to terapia, ktorá sa nezaoberá traumou a nejde do minulosti. No o prístupoch k terapii sa možno môžeme porozprávať niekedy inokedy, pretože tých je pomerne veľa. Samozrejme, toto je tiež pomerne zjednodušenie rozdelenie týchto profesí, aby človek získal určitú predstavu, za kým potrebuje ísť, tak to môže byť nápomocné. Poďme sa porozprávať o tom, čo je a čo nie je terapiou. Terapia
by vo svojej podstate mal byť bezpečný priestor pre človeka, kde môže zdieľať svoje prežívanie s druhým človekom a spoločne s ním navigovať svoj vlastný život. A v terapii sa buduje tzv. Terapeutický vzťah. Tento terapeutický vzťah je veľmi dôležitý. Ako vyrastáme a čo sa učíme od svojich rodičov, od ďalších dospelých v našom živote, prostredia, z ktorého vychádzame, že cezgeneračne si prechádzame určitými cezgeneračnými prístupmi, môžu tam byť prítomné traumy, určité programy. Môže stať, že sa naučíme tie prístupy a programy a správania, ktoré nám nie sú nápomocné. Cez terapeutický vzťah máme možnosť preskúmať tieto programy, máme možnosť zažiť s druhým človekom, ako by to vyzeralo, keby sme dostali inú, zdravšiu odpoveď z druhej strany. Toto je všetko zabudované v našom nervovom systéme a cez terapeutický vzťah, ktorý môže trvať dlho, pretože toto nejde vyriešiť behom jedného sedenia. Máme možnosť prepísať vlastný nervový systém. Deje sa to prirodzene, nedieje sa to na základe nejakej magickej formulky a paličky, deje sa to cez ľudský vzťah. Terapia je spolupráca medzi terapeutom a klientom. A terapeut nevchádza do tohto vzťahu z pozície autority, vchádza do ňoho z pozície moci. Ako do rodičovského vzťahu vchádza rodič z pozície moci voči svojmu dieťaťu, ako lekár vchádza z pozície moci voči svojmu pacientovi. Ale terapeut nie je autoritou. Terapeut vám nepovie, čo máte robiť a on vás nepozná lepšie, ako poznáte vy sami. On na základe toho však, čo hovoríte, môže vám poskytnúť určitú inú perspektívu, ktorá vám pomôže sa pozerať na niektoré veci inak. A toto môže byť liečivé. To je len jeden element zo všetkého, čo sa v terapii deje. No je to spolupráca obidvoch. Terapeut nemôže človeka zobrať nikam, kam on sám nechce ísť, kam nie je pripravený ísť. Čiže pre terapiu človek musí byť pripravený. Preto ak do niekoho bušíme, že by mal ísť na terapiu, ale on sám necíti potrebu a terapia zvyčajne pre týchto ľudí ani nebude fungovať. Toto aj som vysvetlila asi v zmysle, že väčšinou ideme do terapie po určitých vzťahoch a v životných skúsenostiach, po určitých problémoch prídeme do bodu, že zistíme, že niečo nefunguje, že sa necítime sami sebou, že sa necítime vo vlastnej koži, že sa nám rozpadajú vzťahy, že nevieme nastaviť hranice. Niektoré veci skrz životné skúsenosti prídu do nášho vedomia a my zrazu nevieme, ako navigovať. Veľmi často ľudia si myslia, že si môžu pomôcť sami sebe, čo do určitej miery je možné, áno. Lenže my všetci máme tzv. Slepé miesto, kedy nevidíme naše určité správania a programy, na základe ktorých fungujeme, čo môže byť odhalené napríklad v terapii. No ako som spomenula, nie je to švihom magickej paličky. Môžu byť krátkodobé terapie, ktoré sú veľmi orientované na určitý špecifický jeden cieľ. Nie je to celostná terapia, ktorá býva častokrát dlhodobá a hlbinná, môže niekedy trvať aj niekoľko rokov. Terapia veľmi často funguje spôsobom 2 kroky dopredu, 1 späť. Prepísať alebo uvidieť niektoré naše vlastné perspektívy, ako pozeráme na svet, neudeje hneď. Ono to chvíľku trvá. Keď si to zoberiete to, kým ste a ako pozeráte na svet, ste formovali po mnohé a mnohé roky, tak prísť do terapie a očakávať, že zrazu vyriešite v sebe veci behom pár týždňov či jedného sedenia je nerealistické. Terapia nie je kamarátsky pokec, nie je to, keď idete na kávu s kamarátkou a dáte von všetko, čo sa vám v živote deje, či pozitívne, negatívne. Terapia je jednostranný vzťah v zmysle terapeuta nie je od toho, aby vám hovoril sám o sebe, aj keď terapeut môže občas použiť určité príklady z vlastného života. A v tomto smere je to jednostranný vzťah, kedy počúva, je to o vás, terapia je v prvom rade o vás, nemala by nikdy byť o terapeutovi.
K tomu sa dostaneme k hraniciam. Terapeut vám nebude hovoriť, čo máte robiť, nedávam rady. Môže vám ponúknuť určité veci, určité pohľady, môže vám ponúknuť určité nástroje, ktoré by mohli pomôcť medzi sedeniami na sedení, ale nikdy vám nebude hovoriť, čo máte robiť. Expertom svojho vlastného života sme len my sami. Nie je to ani terapeut. Každý jeden z nás je iný, každý potrebuje niečo iné. Terapeut je človek, ktorý vám pomáha navigovať váš vlastný život. Sa s vami rozpráva iným spôsobom, než ste zvyknutí, že vám poskytuje určitú inú perspektívu, že vám pomáha vidieť veci z iného uhľa pohľadu a poskytuje vám určité spôsoby, určité nástroje, ako niektoré veci vo vašom živote zmeniť. Ten, kto tieto veci potrebuje aplikovať, ste vy. To terapeut za vás neurobí. A terapeut nemusí byť len poslednou záchranou. V podstate, ak by ľudia občas vyhľadali terapiu, keď začnú cítiť, že niektoré veci nie sú v ich živote úplne v poriadku, boli by dostatočne odvážni a začali sa pozerať na niektoré vnútorné programy, čo sa v nich deje, tak by možno predišli vyhoreniu, predišli by psychickým krízam, kedy už naozaj by je hodina 12, kedy už sa častokrát potrebujú určité symptómy riešiť. Poďme sa pozrieť na určité mýty o terapii a čo je realitou. Napríklad takým mýtom o terapii, a čo som ja sama počula nieraz, je, že terapia je len pre slabých a zlomených ľudí. Terapia je častokrát pre ľudí, ktorí majú odvahu sa pozrieť sami do seba. A je to pre ľudí, ktorí chcú rásť, ktorí si chcú zlepšiť vzťahy, ktorí sa chcú naučiť, ako nakladať so stresom, chcú porozumieť sami sebe a svojmu správaniu, svojim vlastným reakciám. Niekedy im tieto reakcie a určité správanie v živote nepomáhajú. Napríklad pre ľudí, na ktorých dolieha stres, potrebujú sa naučiť, ako s ním pracovať, či pre ľudí, ktorí nevedia nastaviť zdravé hranice. Ako som spomenula, navštívením terapie možno predísť hodine 12, kedy už človek vyhorí, či sa nájde v určitej psychickej kríze. Ďalším mýtusom, ktorý som počula ja sama, je, že ľudia, ktorí chodia do terapie, sa príliš zaoberajú sami sebou. Môžeme sa na to pozrieť z pohľadu, že to je z časti pravda, je pravdou, že sa v terapii zaoberáme sami sebou, ale nie je to z dôvodov, ktoré si ľudia zvyknú pod týmto predstavovať. Človek, ktorý príde do terapie, aby som to vysvetlila na určitom príklade. Predstavte si dvoch ľudí. Obidvaja majú problémy s hnevom. Sú výbušní, nedokážu regulovať svoje emócie, chátrajú im vzťahy, rozpadajú sa vzťahy skrz to, že nedokážu kontrolovať svoje emócie. A teraz jeden z týchto ľudí nikdy svoj hnev neadresuje sám sebe. Nikdy nepôjde do terapie, nikdy zvedomí, odkiaľ jeho hnev vychádza, prečo tam je a ako s ním pracovať. A bude druhý človek, ktorý si uvedomí, že sa mu rozpadajú vzťahy, že niečo nefunguje, že je hnevlivý a pôjde do terapie. A teraz tam sa zvedomí jeho hnev. Začne narábať s touto emóciou, pochopí túto emóciu, odkiaľ prichádza, prečo tam je, prečo mu je nápomocná. Hnev je bežná ľudská emócia. Občas toto je možno na úplne inú tému, kde spoločensky máme predstavu, že negatívne emócie by nemali existovať a nemali by sme ich mať, lenže to je nereálne. Negatívne emócie sú súčasťou ľudskej skúsenosti a tak ich potláčať a neuvedomovať si ich vedie k psychickým problémom. Tak takýto človek, ktorý pôjde do terapie a začne rozprávať o svojom hneve, postupne s terapeutom prídu na to, čo sa u neho deje vo vnútri, odkiaľ vychádza. Takýmto spôsobom postupne zvedomí svoj hnev. Tomu poskytne možnosť v určitých situáciách, miesto toho, aby išiel hneď do reakcie, tak začne odpovedať. Hnev, hlavne výbušný hnev, môže byť súčasťou nespracovanej traumy,
A rovnako hnev môže byť protekčný, ochranný element v živote človeka z určitých dôvodov. Môže to byť odpozeraný spôsob komunikácie, keďže človek nevidel nikdy iný spôsob komunikácie. No vďaka terapii a procesu terapie, terapeutickému procesu, terapeutickému vzťahu, takýto človek postupne prestane reagovať a začne odpovedať, začne si uvedomovať, ako sa cíti v danom momente. Začne si uvedomovať, prečo mu hnev v určitých momentoch možno neslúži. Že možno v určitých momentoch reaguje hnevlivo, pretože odpovedá na určité minulé skúsenosti, miesto toho, aby sa diali teraz v tejto prítomnosti. A tak postupne sa takýto človek môže stať pokojnejším. Môže odpovedať iným spôsobom. Terapeut mu môže dať určité nástroje, ako narábať s hnevom, a ak ich človek začne implementovať do svojho života, tak postupne sa môže hnevlivá reakcia postupne zmenšovať. Môže byť menej frekventovaná, nemusí úplne odísť, ale človek s vedomiením s ňou dokáže pracovať. Rovnako dokáže sa možno lepšie orientovať v rámci vzťahov. Prečo tá hnevlivá reakcia je problematická, prečo ho ľudia opúšťajú napríklad. Terapiu sa odporúčate vyhľadať, ak sa človek nájde v určitej kríze, je si vedomý určitej bývalej traumy a potrebuje ju spracovať. No rovnako môže ísť aj o seba poznanie, aj keď sa v žiadnej kríze nenachádza, aj keď si nie je vedomý žiadnej traumy. A môže ísť o snahu zlepšiť vzťahy, snahu zvládať stres a pochopiť sebe samému a svojim reakciám. V tomto smere by možno mohlo byť nápomocné sa porozprávať o tom, ako terapia prebieha. Celý proces, čo sa týka terapeutického vzťahu a ako terapia funguje, k tomu sa možno niekedy dostanem, aj keď tam sa toho odohráva veľmi veľa a veľmi ťažko sa to vysvetľuje v rámci jedného videa. Pre bežného človeka, ktorý rozmýšľa možno ísť na terapiu, môže byť nápomocné prvé sedenie. Prvé sedenie slúži na to, aby ste sa navzájom spoznali. Aby ste sa porozprávali s terapeutom, aby ste videli, kto je, aby ste videli, ako sa v jeho prítomnosti cítite, či tam je určitá chémia. Ak nie teraz, viete si predstaviť, že by ste sa mohli tomuto človeku neskôr otvoriť. Väčšinou na prvom sedení sa rozpráva o tzv. Kontrakte, aj keď sa to tak na prvom sedení nemusí nikdy pomenovať. A aby vám terapeut povedal, akým spôsobom pracuje, či je kompetentný na to vám pomôcť s tým, s čím prichádzate, ako často by ste sa stretávali. A väčšinou terapia potrebuje byť pravidelná. Hovorí sa o hraniciach, aj keď zase sa tak nevždy musia volať. A fakt, že terapeutické sedenie trvá len 1 hodinu, nastolenie určitých hraníc, porozprávate sa o tom, čo budeme robiť, keď sa stretneme niekde vonku, keď ma uvidíte, tak ako to zvládneme. Nie každý chce, aby druhí ľudia okolo neho vedeli, že chodí na terapiu. V tomto smere sa nastavia určité hranice. Takisto ako je dôležité si všímať na prvom sedení, či terapeut rešpektuje vaše hranice. To je veľmi dôležité, pretože terapeut praktikuje eticky, čo väčšina terapeutov, ktorí si prešli terapeutickým výcvikom a majú určité vzdelanie, eticky pracovať musia, pretože sú členmi, u nás sa to volá, myslím, komory alebo nejakej organizácie. Existujú ľudia, ktorí pomáhajú ľuďom odhaliť určité svoje vzorce správania a zvedomiť niektoré veci, no nemusia vždy mať za sebou štúdium zamerané na psychiku. Nemajú za sebou terapeutický výcvik, pretože náš vzdelanostný systém to nedovoluje, aby človek si prešiel určitým teoretickým pozadím a terapeutickým výcvikom, ale musíte si prejsť dlhými rokmi vysokej školy a potom ďalším výcvikom. Tak títo ľudia veľmi často majú nadanie na to, aby mohli byť terapeutom. Len otázne
je, či praktikujú eticky. A k tomu sa tiež dostaneme, čo to znamená etická prax. Keď ste vy na svojom prvom sedení s terapeutom, tak v podstate si všímajte, či rešpektuje vaše hranice. Sú rôzne štýly terapie, sú rôzne prístupy k terapii, lenže aj každý terapeut je svoj vlastný človek, my každý jeden z nás sme niekto iný. A tak každý terapeut praktikuje svojím vlastným štýlom. Tak ako majú umelci určitý štýl, tak svojím spôsobom terapeuti tiež. Na tomto prvom sedení vám povie, akým spôsobom pracuje a vy sa môžete rozhodnúť, či vám toto vyhovuje alebo nie. A rovnako existujú terapeutické prístupy, ktoré sú viac štrukturované, iné sú menej štrukturované. Niektoré prístupy zadávajú úlohy medzi sedeniami, niektoré nie. Toto všetko sú informácie, ktoré vám v podstate terapeut dá na tomto prvom sedení. A postupne sa dostávame týmto poslednému bodu, ktorým je ako si vybrať terapeuta. Ako som povedala, je dôležité na tomto prvom sedení si všímať, ako sa s terapeutom cítite. Či dodržuje vaše hranice, či je tam určitá chémia, či máte pocit, že by ste sa tomuto človeku vedeli otvoriť, aj keď nie hneď. V podstate si všímate, či sa cítite s týmto človekom pohodlne. Nájsť vhodného terapeuta môže občas chvíľku trvať. Preto by som možno rada zdôraznila to, že je v poriadku po prvom sedení sa rozhodnúť, že toto nie je pre mňa, tento človek mi nesedí a vyskúšať niekoho iného. Je možné, že vám nikto na 100% nebude sedieť. To je možno aj súčasťou našich vlastných projekcií, ktoré vkladáme do druhých ľudí a to môže byť nápomocné v terapii, keď tieto projekcie výjdu na povrch a je možné s nimi pracovať. No ak sú tam určité červené výstražné vlajky, že tento človek nerešpektuje vaše hranice, či vaše celé telo vám hovorí, ja s týmto človekom nemôžem robiť, cítim sa s ním nepohodlne, niečo mi to nesedí, tak absolútne v poriadku, ak sa rozhodnete, že s ním pracovať nechcete. Aj na základe iných dôvodov, je to vždy v poriadku, je to vaša autonómia. Tak toto bolo zase trochu viac o terapii a bola by som zvedavá, možno aké mýty ste vypočuli o terapii, ako vnímate terapiu, čo si pod ňou predstavujete, či ste na terapii možno boli, ak sa rozhodnete zdieľať. A zase niekedy na budúce. Majte sa zatiaľ.